Na ľavú nohu máš. Dobre, stojíš. Dobre, pravú nožku trošku zblíž, tak, super. No, ideme Dobre to mám. Dobre. Práva v poriadku, stred v poriadku. Kokuč. Právačka v poriadku. Druhá strana, Veronika je v poriadku. Dobre, my sme pripravili. Tak, poď. Vyššie ruky, tak. Vyššie. Tak. Vyššie. 3, 2, Odraz. 1, jump. Pekne. Ruky. Ide ti, áno! Rozpáš ruky, chytaj lano. Karabinku do karabinky.